Práve došla z obchodu a ideme, toto sme dostali v Lidli, volá sa to, že tatranský vzduch, ideme to otvoriť. Zloženie, tatranský kyslík 80%, zvuk pasúcich sa ovečiek 10%, energia kvapiek ranej rosy 5%, atmosféra prechádzky ihličnatým lesom 3%, lúče slnka vychádzajúceho spoza tatranský štíto 2%. Prepojenie s čistou prírodou 100%. Minimálna trvanlivosť do otvorenia. Po otvorení navštívte Tatry a obnovte zásoby. Skladujte na poličke. Chráňte pred ostatnými členmi rodiny. Výrobca Tatra Kun. Spoločnosť SRU. Tatranský vzduch bez chemickej konzervácie. Natur. Nadmorská výška 2654 metrov. Objem 400 ml plus minus 1%. No, tak poď na to. Poďme na to? Mhm. Jaké kníhkupectvo. Hlubu taká Ikea. Čo to tam je, že tam je? Nie, ten papier. Hops, práve ste prišli o tatranský vzduch. Musíte ihneď navštíviť Tatry. No, úplne taký vôňa papiera. Vlastne, čiže vôňa dreva. Takže pápa, pozdravujem všetkých fanúšikov, aj tehotná Simonka. No, posad sa. Zosti sadnem iné. Cítiš sa tlsto? Už budeš rodiť čo skoro, čo? A aké máš brucho? Veľké. Ale prvé, že vôbec, ne? Ale mám, ja mám pocit, že každý deň on je 3 razy väčší, ako deň predtým. No ale veď babi hovoria, všetky, ktoré si videla, že máš malé brucho. Porovnaní s tebou v takom štádiu tehotenstva, že? Takže si taká malina bez brucha. No tak áno, treba to si povedať, aby sme nezabudli na to, že si nemala vôbec brucho. No ukáž ale brucho. Ale malé, malé. No ukáž. Ale čo ti mám? No iba sú také tlstá si, no. Sama to. No ukáž. No. A myká sa mi furt. Lebo sa ti chce kakenkať? No dobre sa ti chodí. Ťažko sa ti chodí. Vieš čo, s tým ešte nemám problém zatiaľ, ale... Bolí ťa chrbatík. Ráno je to ťažké, no. Veľa kakáš. Veľa cikám ráno. Vieš čo to je, ráno vstať len kvôli tomu, že ti treba cíkať? Ja to mám každé ráno. No ja to nie, ja keď sa na to niekedy zobudím, teda nikdy som sa nezobudila na to, že by mi bolo treba cíkať ešte raz. To ale fakt? Vždy, no, ale vždy si poviem, keď som teda nebola tehotná, že však ešte spí, ešte vydrž, zadržím to a zaspím ďalej. Ale fakt? Ale prosto nejde, keď sa prebudím, tak už musím ísť, potom už som sa mi ťažko zaspal. No dobre, a tešíš sa na babo? No áno, len mám stále väčší z toho stres, ako to prichádza, ešte do toho tá škola. A meno si už vybrala? Nie, alebo Lejkovi sa nič neľúbi. Ty čo nepovieš? A čo by si chcela? Aké meno? Máš nejaké nápady? Gizela. Ale ne, seriózne. Však neviem. Tak máš? Mala som to, ale to už sa mi to nelúbi, lebo ty si to nechcel dlho. A jaké meno? O čom hovoríš? Tamaru. Tamaru? Čo s tým robíš tou nohou furt? Ja som nerozná. Takže Tamarku si chcela, hej? No, tak áno, ale už ho nechcem. Už ju nechceš? Ale ja Lejko ju chce. Nechce. Chce. Ty to chceš len preto, lebo som to chcela ja, ale nie zo svojho nejakého presvedčenia. A ty čo by si chcela teda? Gizelu? Nie, neviem. Stelu, Šnelu. Až snívalo sa mi teraz, ale aj tak mi to nepríde ako nejaké úplne super meno. A čo ti príde super? Zuzana? Nie. Simona? Ale... Kornélia. A nohy ti opuchli? Ježiš, na tej svadbe mi strašne opuchli. Lebo si mala opätky? Mhm, ale malinké. Malinké opätky. Ale nohy veľké. A jak si zase pribrala do tváre, mám pocit. Bradu máš zase trojitú. Uvidíme na váhe o týždeň. No dobre, tak dám ti zatiaľ pokoj a tešíme sa na malú. Hlavne nech je zdravá a nech má pekné meno.
Veru, lebo to bude mať už do smrti. Tak, takže pápa. Ja vás nezradí a nezmení sa na Lejka. Čo Lejka? Tak to vyzerá Lejko. V telke chodila takáto show. No pozdrav, zamávaj. Lejko, a ty sa tešíš na babenku? Ale dobre. Nehaj ma. Však tešíme, dobre, však čo mám robiť, keď už som ťa nabuchol. Som teraz buchol, tak musím teraz trpieť. Čo som ti povedal o tom nabúchaní? Hen, už ide, moja obľúbená show, toto natočí, moja obľúbená show. Volá sa to spackané plastické operácie. Pekných ľudí dodrbali plastikami a teraz ich zase jedú robiť pekných. Ale prečo tých pekných ľudí dodrbali, lebo im šíbalo a oni išli sami na ten zákrok. Napríklad Chcem nedávno tam bola nejaká ženská, ktorá je černoška. A čo chcela? Byť beloška? Nie, a že sa od 16, od 10 už robila modeling. A že jej povedali, že si musí zúžiť nos, lebo že keď má široký nos, tak neprerazí. To by šla na plastiku. A to musela vyzerať smiešne, ne? No a vyzerala neprirodzene. No vyzerala normálne, ale proste ona teda, že dobre, tak si to dá spraviť a úplne vyzerala ako také prasiatko potom. No potom myslím. No, vlastne vzdala sa modelingu a 17 rokov žije s takým nosom. Za chvíľu budú operovať, tak uvidíme, čo spravia. Tak pozdravujem všetkých mojich fanúšikov a Simoniných. Čo bol za no, dobre, ticho, pozerám. Operurujú, no. Pa, pozdravujem všetkých fanúšikov a Simoniných. Čo to je tuto? That's mommy. And daddy. Musíte sledovať to brucho. Sledujte to chlpaté brucho. Je špinavý pupok. Nie, nič čistočky je. Vidíte to, aké to je veľké? To je strašne malé, v skutočnosti.
Tak sa hovorí. Tak je to vtipné, keď napnem to brucho, jak je to, vieš to, že tie svaly sa ti teraz tu uložili, že do takej striežky sa mi to spraví, vidíš to?